čo, v pohodě? Ale to... Hej, hej. Počúvaj. Já na to stále musím myslet. Představ si, že by sme mali to auto na vodíkový pohon. Aj keď pre teba by bol asi praktickejší ten motor s tou intuitívnou adaptáciou valcov, vieš? Posun sa trošku. Maco, myslíš, že ešte budeme stáť na nejaké pumpe? Je ti zle? Treba mi cikať. A veď si bola teraz? Nenašla som vecko. Čo? Tak ale tak všetko tam je po maďarsky. A vždy ma to zaviedlo k prebalovaciemu pultu. Počkej, idem sa opýtať toho milého šoféra. Mhm, dobré. Mami, ahoj. Ale čo by ešte sme nevyrazili? No, ale som v pohode. Našťastie sme nestihli tú kybernetickú výstavu. No, tak sa teším domov, bože. Jo. Áno, magnetky som ti kúpila. Ha, vieš koľko? Ty, výborne bolo. No, veď ti doma porozprávam všetko. No, dobre, papa. Čau. Hneď ako naštartuje, môžeš ísť na záchod, ktorý je v autobuse. Ale... Aha, ty si zlatý, Maco. Naozaj ma veľmi mrzí, že sme nestihli tú kybernetickú výstavu. Ja som vedel, že by sa ti to páčilo. No, veď. Čo? Čo? Dianka. No? Tú výstavu predĺžili. Rezervoval som nám hotel aj na budúci víkend. Tešíš sa, čo? Hej. Už niekto prefrčí. Pani Lugodrú si režiu do piatok a sme